Oceliarsky koncern Nippon Steel kupuje americkú skupinu US Steel. Japonská spoločnosť v okrese Humenné pribúdajú nové prípady žltačky. Regionálny úrad verejného zdravotníctva registruje. Šéf Národnej kriminálnej agentúry Ľubomír Daňko končí vo funkcii. Po 25 rokoch odchádza personálnym rozkazom 31. decembra do civilu. Podľa denníka N minister Solák Daňkovi neumožnil zastávať ani funkciu radového vyšetrovateľa NAKA, preto odchádza do výsluhového dôchodku. Viete, čo nemôžete posielať v balíkoch? Zoznam vecí, ktoré je zakázané posielať poštou, nájdete na našom spravodajskom webe noviny.sk. Vojaci strieľajúci zo zbraní, ale aj útoky dronmi. Izraelská armáda sa najnovšie rozhodla zverejniť interné zábery z pozemnej operácie. V sérii zverejnených videí je hasiči zo záchrannej brigády len pred malou chvíľou z derivačného kanála. Podtatranci včera večer chodili so zrakom upretým na oblohu a s otvorenými ústami pozerali na veľkolepé svetelné predstavenie. Nad ich hlavami sa vytvoril mrak tých najzvláštnejších tvarov a farieb. Šaty zosnulej princeznej Diany prelomili rekord. Večerná róba sa totiž v dražbe predala. Na Slovensku sa medovníky prvýkrát objavili v 14. storočí a na Vianoce v domácnostiach nemôžu chýbať. Vo vráberskej časti Horný Ohaj sa ženy rozhodli, že ich budú piec spoločne podľa najrôznejších receptov. A napečené medovníky pomáhajú základným školám. Dnes si nenechajte ujsť finále seriálu Hranica. Čakajú na vás 2 časti za sebou. Želáme vám príjemný večer a tešíme sa na vás aj zajtra.